Mám Rode. Ideme si spraviť haul. Ktorý chcete prvý? Sephoru. Myslela som si. Pozri, aké krásne tašky majú teraz. 4 veci. 3 veci boli v pláne. Cieľ, teda jediný cieľ zo Sephory bolo Rode, že Rode sa nedá objednať, teda dá, ale komplikovanie. Potrebovala som viacej Rode mať doma. Glazing milk, ktorý teda ešte nemám minuty, ale chcela som do Foroty, lebo glazing milk je famózny, proste čekuj tú žiaru. K tomu som si zobrala aj glazing mist. Čiže takto sa omistujem. A čekuj. Čekuj to tie misty krásne. Takto ti to pekne ešte ďalší glow dá. Okrem tohoto prvého glowu. Takú dilemu som mala nad tým, akú ďalšiu blušu si zoberiem do zbierky. Ja mám doma Sprinkle. Zobrala som Chill Sleepy Girl. Veľmi som uvažovala medzi Toasted Teddy a týmto, ale Toasted Teddy bol na mne ako keby bronzer. Takže bronzer mám osve. Pricneme do tváre. Už nemusím ukazovať Sephora tašku, lebo mám Sephora tašku, áno. Chill si dáme tú ďalšiu Rode. A to jediná bluša, čo sa týka testerov, bola úplne vyhrabkaná. Čiže sa nedala ani skúsiť. Toho vyplývalo, že je najpopulárnejšia. Že tiež vyzerá hnedo, ale nie až tak, ako vyzeral Toasted Teddy. Takže opäť paprčou. Není taká výrazná zase, ako napríklad Sprinkle, ale je to tam. Je to tam a je to poznať. Čiže Rode ďalšia do zbierky. Very exciting. Ktorú som pôvodne chcela kúpiť v inom obchode, ale ešte, že som to kúpila v Sephore, pretože nemali to v tom druhom obchode. Coco and EU. Ja by som inak samostatný haul mohla spraviť iba na samoopalovacie prípravky, ktoré som tu kúpila, lebo tých je teda fakt veľa. Antioxidant Face Tanning Micromist. Najlepšia hodnotená vec na samoopalovanie tváre. Totok. Obsahuje to hyaluronic acid a dragon fruit. Tak keď to obsahuje toho dragona, tak bodaj by to nebolo ohnivé v tých ksichtoch. Dobre, toľko z môjho Sephora haulu. Idem točiť ďalšie. Rode myslím, že vybavená tak na pol roka minimum. Smočík!